Začíname. Táto miestnosť na základe rôznych senzorických pomôcok tie deti dokáže ukľudniť, zaujať a tie deti okamžite zmenia svoje správanie. Ja si veľmi vážim, že vo vedení našich základných škôl sú veľmi zdatní a šikovní ľudia a že sledujú jednotlivé možné výzvy, ako získať nenávratné finančné prostriedky. Som veľmi rád, že práve táto škola, ktorá má deti s mentálnym postihnutím, určitou diagnózou, že sa zapojila do takejto výzvy multimediálneho senzorického pôsobenia na deti. Naša škola sa venuje od roku 2002 deťom s poruchou autistického spektra v kombinácii s mentálnym postihnutím. Tieto deti majú tu na zabezpečenú starostlivosť. V rámci projektu sme získali aj 2 úväzky pomocného vychovávateľa na samoobslužné práce. Veľmi som privítala aktivitu kolegyne, ktorá napísala tento projekt na zrealizovanie multisenzorickej miestnosti Sny zelen, ktorá bude slúžiť predovšetkým týmto deťom, ale na škole sa vzdeláva aj veľa detí, ktoré majú nejaké poruchy učenia a túto miestnosť budú taktiež využívať. Dnes sme mali možnosť si to aj naživo vyskúšať, tak má to neskutočný význam pre ukľudnenie dieťaťa, pre relax. Poďakoval by som veľmi rád pani riaditeľke, pani učiteľke Bendikovej, ktorá stála za týmto projektom. Je treba povedať, že boli vybratí ako jeden subjekt zo 4, ktorí boli v tomto smere úspešní a získali niečo viacej ako 20 000 eur na to.